Deň sa chýli ku koncu a vy počúvate večierku. Váš denný sumár správ bez zbytočností. Je 11. august a meniny má Zuzana. Ak chceš niekomu zlepšiť deň gratuláciou, ešte to stíhaš. Teraz už najhorúcejšie témy dnešného dňa. Nový rodičovský dôchodok vo forme asignácie dane sa začína vyplácať, pričom rodičia, ktorých deti podali daňové priznanie do konca marca, dostanú peniaze v auguste a tí, za ktorých deti podali vyhlásenie do konca apríla, až v septembri. Rumunsko bojuje s kriticky nízkymi stavmi Dunaja, ktoré ohrozujú jadrovú elektráreň Cernavode. Úrady sa snažia zachrániť prevádzku jej jediného fungujúceho bloku tým, že v rieke potopili lode naložené kameňom, čím vytvorili umelé prehrádzky, ktoré smerujú viac vody k elektrárni. No situácia zostáva naďalej neistá. Historický areál Trnavského cukrovaru, ktorý patrí medzi najzachovalejšie priemyselné komplexy na Slovensku, čaká veľká premena. Medzinárodná architektonická súťaž rozhodne o jeho budúcej podobe ako živého mestského priestoru, spájajúceho kultúru, vzdelávanie, bývanie aj oddych. ŠK Slovan Bratislava vstúpi do odvety 3. kola kvalifikácie Ligy majstrov proti švédskému Mjällby AIF s jednogólovým náskokom a pred viac ako 20 000 fanúšikov na tehelnom poli, pričom tréner Yaya Touré žiada od hráčov maximálne nasadenie a túžbu po postupe. Finančná správa a Slovenská komora daňových poradcov podpísali dohodu o užšej spolupráci, vďaka ktorej chcú problémy s výkladom daňových predpisov riešiť skôr, než spôsobia komplikácie v praxi. Na diaľnici D1 pred tunelom Branisko prišla v pondelok o život 52-ročná vodička, ktorá z neznámych príčin prešla do protismeru a čelne sa zrazila s nákladným autom. Festival Grape tento rok výrazne prebuduje svoju najpopulárnejšiu drum and bass zónu, ktorá ponovom získa druhé poschodie s výhľadom na pódium, vyššiu kapacitu a úplne nový vizuálny aj programový kabát pod hlavičkou značky Velo. To je na dnes všetko. Počujeme sa zasa zajtra. Pekný večer.